Polícia vyšetruje krádež vecí za vyše 400 000 eur z rodinného domu v Košiciach. V presne nezistenom čase sa doposiaľ neznámy páchateľ vlámal do jedného z rodinných domov v Košiciach, odkiaľ odsúzil hodinky zo žltého kovu, rôzne šperky, náhrdelník z bieleho kovu, trezor s obsahom investičného zlata a finančnú hotovosť. Ako sme sa mohli dozvedieť z policajnej správy, došlo v Košiciach k vykradnutiu rodinného domu, kde bola odsúdená dosť vysoká suma, čo sa týka peňažnej hotovosti a taktiež zlata, ktoré bolo uschované v trezore. Na úvod chcem poznamenať, že financie a cennosti vysokých hodnôt patria do licencovaných inštitúcií, ktoré sa s ich úschovou zaoberajú. Zabezpečenie nášho bývania by malo byť samozrejmosťou. Ešte viac to platí, pokiaľ si doma uschovávame aj cennosti vyšších hodnôt. Ako je to s trezormi, nakoľko v tomto prípade zlyhal aj samotný trezor? Veľa ľudí si v dnešnej dobe necháva cenné veci, ako sú nejaké drahšie hodinky, nejaké zlato doma. Väčšinou to nechávajú niekde v zasúvkach, alebo už majú niektorí aj trezory. Samozrejme je veľmi dôležité, lebo na trhu je dosť veľa trezorov, ktoré sa predávajú pod značkou Trezor a pritom je to iba obyčajná plechová schránka. Pokiaľ už si chcú nechať nejaké cennosti doma, doporučujem kvalitný trezor, ktorý je certifikovaný. Takýto trezor musí byť ukotvený a najlepšie je trezor, ktorý je betónový, ťažký. Takýto trezor sa potom nedá vypáčiť ani nejako odniesť. Ak hovoríme o kvalitnom zabezpečení bývania, tak samozrejme to isté platí aj o kvalitnom trezore. Treba si dávať pozor iba na pekné slová, slogany či názvy. Preto sa vždy treba obrátiť na skutočných odborníkov, ktorí sa danej problematike venujú už viac rokov a tým pádom im nejde len o samotný predaj, ale hlavne o kvalitné zabezpečenie s kvalitným servisom. Ak majitelia majú cennosti vysokých hodnôt uložené v rodinnom dome tak, ako v tomto prípade, zabezpečenie ochrany domu by mali majitelia prenechať na odborníkoch. Úplne a najlepšie riešenie, okrem toho trezoru, čo som spomínal, je mať zabezpečený vstup do rodinného domu. V dnešnej dobe na trhu sú kvalitné bezpečnostné dvere, ktoré sú jednak vhodné do exteriérového prostredia. Tým pádom nám zamedzia aj prestupu tepla, aj vlastne úniku tepla a hlavne to, že sa nám do domu nikto nedostane. Najefektívnejšia ochrana sa javí kombinácia kvalitného mechanického a elektronického zabezpečenia. Pri rodinných domoch treba myslieť na vstupy, ktorými by sa mohol daný zlodej dostať dovnútra. Sú to všetky dvere, ale aj okná. Po dverách, ako som spomínal, je mať dobre zabezpečené nielen hlavné dvere vchodové, ale pokiaľ máme viacero vstupov do domu, tak treba zabezpečiť aj tieto vstupy. Najlepšie je ich zabezpečiť bezpečnostnými dverami, ale dôležitou časťou sú aj okná, keďže väčšina týchto okien je nízko položených a do domu sa dá potom jednoducho dostať. Taktiež už existuje riešenie, ako nemusíme meniť celé okná. Stačí nám vlastne zakúpiť si jednoduchý systém a to vlastne je uzamykanie okna. Je to jednoduchý systém, ktorý sa montuje na pôvodné okno a takéto okno po montáži tohto systému a zatvorení je vlastne nevypačiteľné. Podľa vyjadrenia našich odborníkov, zabezpečenie cestou polície pripojením objektu na pult centralizovanej ochrany je v súčasnosti neprekonateľné. Podmienky pripojenia sú uvedené na stránke Ministerstva vnútra Slovenskej republiky.